Keďže cieľom koncepcie škôl a školských zariadení je skvalitňovať podmienky pre vzdelávanie a motivovať žiakov aj učiteľov, koncepcia sa venovala aj aktívnej podpore dopravnej výchovy. V predchádzajúcich dňoch zasadali členovia komisie školstva, a to na netradičnom mieste. Prišli sme na miesto činu na detské dopravné ihrisko s tým, že boli sme radi, ako navrhla komisia školstva, vzdelávania mládeže, aby sa investovalo do odbornej učebne dopravnej výchovy, a plus dopravná výchova potrebovala ďalšiu garáž na materiálno-technické zabezpečenie. Žiaci sa teda budú môcť vzdelávať hravou formou v modernej odbornej učební. V špeciálne vybavenom priestore nechýba trenažér, dopravné značky či modely križovatiek. Teoretické vedomosti, spoznávanie značiek a zručnosť v jazde si vyskúšajú prostredníctvom modelovania situácií v doprave na autíčkach, kolobežkách a bicykloch. Tie našli miesto v novovybudovanej garáži. Naložené finančné prostriedky na obe boli vo výške 1700 eur. Podľa slov Bruna Horeckého vyslovili členovia komisie s výučbou dopravnej výchovy spokojnosť. Tá spokojnosť vyplynula z toho, že máme z jednotlivých škôl, od žiakov, od pedagogov, dá sa povedať, také náznaky toho, že áno, je to výborné, funguje to tu niekoľko desiatok rokov, Martine, takže to má veľkú tradíciu dopravná výchova, a sme radi, že aj počas pandémie a počas týchto posledných mesiacov sme ju udržali v chode. Na jar 2020 sa v dopravnej výchove vzhľadom na šírenie koronavírusu nepokračovalo, no v priebehu mája a júna dopravné ihrisko opäť ožilo, najmä žiakmi. Komisia školstva mala na programe rokovania aj ďalšie body. Ako je v ostatných komisiách, plán kontrolnej činnosti, plán, ďalší plán práce na ďalší pol rok, čo sa týka mestského zastupiteľstva, ale aj komisií, ktoré budú. Takže ďalšie veci boli také, by som povedal, formálneho charakteru. Takže všetko sme odsúhlasili a tešíme sa na ďalšiu komisiu, ktorá by mala byť, dúfam, v už nových priestoroch Centra voľného času pri amfiteátri na Šoltesovej ulici.